power may prevail, can possess, conquer my country's heart. They rise to fail. She is eternal, long before nations' lines were drawn. When no flags flew, when no army stood, my land was born. And you ask me why I love her through wars, death, and despair. She is the constant. We who don't
ďalšie skupiny vždy sa takto postavia vedľa seba. Nech sa páči sebe. Tuto. Jedna rodina, určite? Jo? Kdyby něco, tak si môžeme na zem sádnuť, jasné? Dobre. Spoločne hurá, napríklad, je to dobré slovo, alebo dáme si hurá? Dáme si trikrát hurá, dobre? Že sme sa všetci zišli, že sme sa tu dokonca takto postavili a že teda môžeme začať, dobre? Bude to taká inovácia. Pripravme sa, pozor, 3, 4. Hurá! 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 Teším sa. Povzbudili ste aj mňa, ďakujem veľmi pekne. Vítajte naozaj srdečne, som veľmi rada, že všetkých môžem privítať, všetkých Parkinsonikov, všetkých podporovateľov, všetkých povzbuditeľov, trénermi, psychohygienou, fotografmi, pretože určite ich dneska budete potrebovať a hlavne, keď sa vrátite domov, budete o tom môcť rozprávať a ja verím, že tie príbehy a rozprávania budú veľmi pozitívne a príjemné. Veľmi sa teším, že môžem privítať všetkých vzácnych hostí, ktorí sem k nám prišli. Toto podujatie podporuje a podporil aj prvý prezident Slovenskej republiky, pán Michal Kováč, ktorý sem tiež veľmi chcel prísť a žiaľ zdravotné dôvody mu nedovolili, ale ja sa veľmi teším, že ho môžem aspoň spomenúť a že aspoň takto mentálne mu môžeme odovzdať nejaký pozdrav. Ale o to viac sa teším, že môžem privítať ministerku zdravotníctva. Dobrý deň, prajem. Poprosím pani Zuzku. A vás poprosím o takú celú najdôležitejšiu vec na prekrývate, a to sú naše ceny. Poprosím vás, pani ministerka, čím vám je Parkinsoniáda, táto myšlienka blízka? Ja som sa stretla s mnohými vecami, ktorými som sa predtým a vlastne Parkinsonici boli jedni z prvých, ktorí ma navštívili. A teda, áno, bola to prvá moja návšteva, Parkinsonici prišli zástupcovia a ja som sa nestretla vôbec s chudými ľuďmi. Stretla som sa, hrozne sme sa nasmiali. Bolo to veľká zábava, ja musím povedať, že toľko optimizmu, pri tom, koľko strašne veľa vecí musíte prekonávať. Ja vám chcem poďakovať a chcela som sa prísť pozrieť na viac takých ľudí, ako len na tých zástupcov, pretože my z toho žijeme vždy na ministerstve celý rok, pretože naozaj tá nálada, ten optimizmus a tá snaha ísť toho, to bolo úplne úžasné, takže ja veľmi pekne ďakujem, že mohla som prísť aspoň na to. Otvárame 6. ročník Parkinsoniády. Ďakujeme vám pekne. Ďakujeme ministerke Slovenskej, že vôbec prišla, že vás prišla podporiť. Je to medzinárodné podujatie, sú tu hostia z Čiech, z Rakúska, z Poľska, naši športovci už 5 rokov teda tvrdo podporujú a vydávajú veľké výkony, aby sme vlastne mali dobré vody a aby sme teda tiež čo najlepšie reprezentovali. Takže poprosím vás, čo by ste im zaželali na dnešný športový deň, na to zápolenie? Ja si myslím, že ja vidím tie tvárov, že treba len nič, akože ak to s takýmto nadšením ukončíte, hymna, nehymna, tak všetko dobré. Myslím si, že toto je super. Super. Aký máte vzťah k športu? Môžem vás teda poprosiť, aby ste sa trošičku roztrénovali, máme tu aj nejakých neurologov, keď bolo treba vás naštartujú, aby ste nám potom vy slávnostne otvorili dnešné súťaženie. Bude to slávnostný výkop. Vládnete? Výkop, hej, ja som sa bála, pretože asi som taká, čo neviem najmenej tancovať. Neviem sa bavili o tanečných nohách, ja fakt neviem tancovať a toto tu... Nie, máme pripravenú bránku, máme pripravenú loptu, takže bude to o výkope. Ja som vás chcela pripraviť, takže zatiaľ ďakujem pekne, ale toto nás ešte čaká. Takže slávnostným výkopom otvoríme 6. ročník Parkinsoniády. A ja by som ešte chcela teraz dať slovo aj domácemu, pretože všetci sme sa zišli v Piešťanoch. Piešťany sú mesto, ktoré všetci veľmi dobre poznáte. Chodíte sem možno, že zďaleka z Čiech, možno, že z Rakúska, motiváciou, za relaxom, za krásnymi zážitkami. Ja som veľmi rada, že sme sa tu stretli aj v rámci Parkinsoniády. Poprosím teda pána primátora, aby nám tiež prišiel povedať pár slov ako domáci.
Na vás nemáme žiadny čas, ale dobrý vyprezentátor. Môžem aj vás poprosiť o pár povzbudivých slov pre našich všetkých športovcov, ktorí sem prišli na 6. ročník Parkinsoniády. Určite áno, všetci ktorí sú tu, že mesto Piešťany je mesto zdravia, mesto uzdravenia, zdravého životného štýlu a nakoniec aj športu. Takže som veľmi rád, že vaše podujatie sa koná práve v tomto meste, ktoré je pre vás možno aj vybrané troška technicky, je to mesto bez bariér. Sme máme aj tieto ceny, kedy sa nám podarí dostať nielen fyzické bariéry, ktoré stále je potrebné odstraňovať, ale aj duševné bariéry. Čiže ľudia, ktorí sa prichádzajú z rôznych kútov sveta, rôznej farby pletu, rôzneho náboženského vyznania, sú tu vítaní a nemajú žiadny problém. Takže verím, že ani vy žiadny problém Piešťanov nebudete, skôr naopak, budete sa odsiaľ s plnými zážitkami, plnými emócií. A keďže poznám dobre súťaženie zdravotných postihnutých, keďže som členom čestného predsedníctva paralympijského hnutia, naberiem si od vás energie tak, ako to robím od nich. Pretože je si čo od vás brať, pretože to, čo dokážete vy zdraví, niekedy si čudujem, že to nevieme ani len si spomenúť, že to vidíme. Držím palce všetkým a vyhrajte. Už ste vyhrali, vlastne, že ste. Ďakujem veľmi pekne, sa Piešťany, inžinier Močíko. Ja musím potvrdiť, pretože som tu už druhý deň. Od včera naozaj naberám od vás od všetkých energiu, povzbudenie a aj teraz vám za ňu ďakujem, ale nechcem ho veľa brať, pretože ho budete sami potrebovať. Takže, a som rada, že spomenula aj paralympionikov, pretože dnes veľmi chcel medzi nás prísť aj predseda paralympijského výboru, pán Janko Riapoš, ale bude sa vrátiť až dneska v noci zo zahraničia, takže tiež vás aspoň všetkých srdečne pozdravuje a želá vám, aby sa vám darilo. Zvlášť pozdravuje stolných tenistov, pretože to je šport, ktorý je aj jemu blízky. Zorganizovať takéto veľké podujatie, tí, ktorí to už niekoľkokrát robili, veľmi presne vedia, o čom hovoríme. Malá slovenská skupina spoločnosti Parkinson Slovensko sa do toho pustila s vervou poprvýkrát a myslím si, že naozaj tá cesta bola veľmi ťažká, veľmi náročná, ale myslím si, že vďaka podpore práve tých ľudí okolo sa to darilo. A tak teraz poprosím o príhovor Katku Felixovú, predsedničku spoločnosti Parkinson Slovensko, o pár slov. Na niečo nadviazať, všetko bolo už povedané. Veľmi sa teším a cením si každého jedného, čo sem prišiel a dúfam, že vyhráme na tým našim nerozlučným priateľom. Aspoň dneska na celej čiar. Nedáme mu, aby nás ovládol. Ovládime my jeho. A dúfam, že to bude stále. Ďakujem vám všetkým. Ďakujem veľmi pekne. Takto som vám hovorila, že asi najviac a hlavne v tých začiatkoch jej pomohol človek, ktorý je vlastne otcom myšlienky, otcom celého projektu Parkinsoniády a bez možno jeho rád a takých tých organizačných, ale aj takých tých ľudských slov by sme dnes možno, že neboli takí úspešní, ako sme. Poprosím o krátkych pár slov aj pána Jana Škrkala, predsedu klubu Slovácko z Dubňan na Morave a zároveň otca, tu ste, pozerám do tej zelenej masy kričí. Môžem vás poprosiť trošku, teraz som zvedavá, ako budete aj nakrúcať, aj rozprávať, lebo my všetko to vieme, ale chlapom to aj robí. Ďakujem pekne za celú túto myšlienku. Ja už som vám to včera hovorila, že sa pred vami hlboko skláňam a chcem poprosiť o jeden naozaj velikánsky potlesk, pravdepodobne ho už zažila. Môžem vás poprosiť o pár slov. Děkuju. Já se skláním před váma všema, protože tím, že jste tady, tak dokazujete, že ta myšlenka opravdu stála za to a je vás tady hodně. To jsem teda, přiznám se, nečekal. A jsem, no co říct, vlastně mě to, dal jsem té Parkinsoniádě tenkrát 2 trasy stát putovní. No, takže dnešním dnem se vlastně stává Parkinsoniáda putovník. A jak to bude dál, se uvidím. A já si myslím, že bude pokračovat a že třeba v rámci spolupráce, dohody nebo nějaké domluvy se všemi, kdo se jí zúčastňují. Takže jsem rád, že jsem tady a jsem rád, že se koná právě tady a dar Parkinsoniádě. A já nevím, snad šťastnou cestu dál ještě.
Máme tu aj ďalších vzácnych hostí a ja by som veľmi rada pomenovala aj ich, ale aby som vás trošičku rozhýbala, pretože viem, že motopohyb to je život, život to je pohyb a pre Parkinsonikov zvlášť. Chcete si trošičku pokročiť dopredu, dozadu, dáme ju nakoniec. Hej, nie? Vydržíte ešte? Dobre. Takže ja by som teraz veľmi rada poďakovala ďalším vzácnym hosťom, ktorí sú dnes medzi nami, ktorí prišli podporiť 6. ročník tohto medzinárodného významného športového podujatia Parkinsoniády. Takže začnem pani Šudovskou za firmu Lundbeck. Chcela by som tiež privítať inžiniera Kočíka za Everfarmu, inžiniera Lepeja z Medtroniku, inžinieru Ješkovu z Novartisu, doktora Podhorského z Abri, za asociáciu dodávateľov liekov doktorku magistru Srníkovú, zo Servíru Slovensko pána Trebulu, z Coca-Coli pána Pavelku, z Glenmarku doktora Hlavatého. To je jedna skupina, poprosím potlesk, pretože aj to nám pomôže sa rozprávať. Sú to ľudia naozaj, ktorí nezištne pomáhali, podporovali organizátorov pri príprave tohto podujatia a ja sa veľmi teším, že aspoň na chvíľku prídu a tak ako hovorila pani ministerka, ako hovorila aj pán primátor, možno, že naberiete energiu, naberiete trošku toho nezištného, čo vlastne len na takýchto akciách človek zažiť môže. Pozerám každú chvíľu na našich neurologov, pretože tí zasa stále sledujú vás, že či náhodou niekto nezačal sa cítiť ináč a už pred chvíľkou mi pán docent Benetín povedal, že nemôžeme ich dlho tu nanechať stať, pretože to by nebolo dobré, preto je tu aj dosť teplo. Takže chcem ich obidvoch privítať, našich garantov, neurologov, docenta doktora Benetína a docenta doktora Valkoviča. Dobrý deň, vítajte. Koľko môžem hovoriť? 5 minút? No dobre. Ostatných sponzorov by som chcela vás upriamiť, verím to takto. Všetkým veľmi pekne ďakujeme. Sú tu uvedení. Chcem, aby ste sa na nich aspoň pozreli, pretože naozaj... Ja si vezmem druhý mikrofón. Pretože naozaj bez ich podpory a pomoci by sme dnes mnohé veci nevedeli urobiť tak dobre, ako sa to podarilo. A teraz tých najdôležitejších. Chcela by som privítať a pozdraviť konkrétne vás, účastníkov 6. ročníka Parkinsoniády. Začnem tými najvýznamnejšími, tými, kde to kdesi vzniklo na začiatku. Takže by som chcela pomenovať najprv české kluby, členov klubu Parkinson Slovácko, ktorý vedie pán Jan Škrkal. Dobrý deň. Ďalej je tu trošku z mesta pomiešali členovia Českého združenia Spoločnosť Parkinson pod vedením Jany Večlovej. Dobrý deň. Nie, ešte je tu ďalšia skupina. Ďalšia skupina je zo Zlína, takže poprosím aj vás, aby sme pozdravili všetci. To sú celé Čechy? Morava, Brno, Rožňov pod Radhošťem, ďalej, Olomouc. Takže poprosím všetky české skupiny, aby zdvihli ruky hore. Tak to budú mať naši Slováci čo robiť, ak sa tak pozerám. OK, dobre. Ďakujem. Chcela by som privítať hostí, ktorí k nám prišli z Poľska. Priatelia z Poľska. Dúfam, že poviem všetkých, ktorých mám. Možno, že ešte chcete doplniť. Tak vás poprosím, aby ste ma potom doplnili. Počujete ma všetci? Áno. Dobre. Takže, priatelia z Poľska. Slovenské stowarzyszenie osob dotknutých chorobou Parkinsona v Katoviciach, to som musela povedať, lebo som si to trénovala. Vítajte. Ďalej z Lodže, skupina, ktorú vedie pán Julián Tomalčík. Poviatová grupa Sparča v Šebíni, pán Marek Kubica so svojou skupinou. Vítajte. A z Varšavy skupina, ktorú vedie
je pán Andrzej Střiľak. Ďalších, nechcem hovoriť súperi, pretože na jednej strane budete spolu ako športovať, budete súperiť, ale myslím si, že dnes to už zaznelo. Všetci sme víťazi už teraz, takže ja viem, že sa navzájom budete aj podporovať, povzbudzovať a tak to má byť. Takže vítam ďalších športovcov, ktorí prišli z Rakúska, s prezidentkou Združenia Parkinson Zelthilfe Österreich, Dachverband, pani Inge Anderle. A nakoniec by som teda chcela privítať aj domácich športovcov zo Slovenska, takže poprosím, aby ste tiež len zdvihli ruky, aby sme to nezdržiavali a my vás všetkých pozdravíme potleskom. Ahoj! Dôležité je, aby sme čestne športovali, čestne zápolili dve také dôležité aj symbolické veci, aby nám aj športovci odprisahali a potom samozrejme aj rozhodcovia, pretože budú na vás dozerať. Máme okolo 30 rozhodcov aj so zapisovateľmi, dobrovoľníkmi a spolupracovníkmi, ktorí budú vaše výkony sledovať, merať, zapisovať a posúvať vás ďalej. Už je neskoro vám ich predstavovať, keby ste ich chceli nejakým spôsobom ovplyvniť, už to teda nepôjde. Takže poprosím najprv pána Janka Krnáča, aby prišiel sem k nám a aby nám za športovcov povedal pár slov k tomu, ako je dôležité súťažiť čestne. A keď je Janko Krnáč dole, tak to bude musieť urobiť káp. Ty nevieš športovať? No tak nech sa páči. Ticho, poprosím ešte raz. Toto je dôležité, kartu som zaskočila, Janka Krnáča sme nenašli. Sľubujem za všetkých športovcov, že budeme športovať v rámci fair play a budeme sa snažiť podať čo najlepšie výkony. Tak sľubujete. A teraz by som poprosila Miroslava Farkaša za všetkých rozhodcov. Pán Farkaš je predsedom rozhodcov, takže... V mene všetkých rozhodcov sľubujem, že budeme rozhodovať podľa pravidel a fair play. Tak sľubujeme. Tak sľubujeme. Rozhodcovia budú mať na hlavách takéto neprehliadnutelné oranžové čiapky, čiže keby ste nevedeli sa zorientovať, nájdete ich aj podľa tohto. Hej, jasné. Takže teraz by som poprosila, aby za slávnostných zvukov hymny Parkinsoniády pani ministerka urobila slávnostný výkop. Takže pripravíme bránku. Dáme vám bližšie bránku? Viem, že som tu najkrajšia, ale poďte. Takže poprosím vás všetky, aby sme sa chytili, alebo chytili si aspoň pesky, aby sme držali ruky pani ministerke, aby zvládla. Ale no. Ešte keď to malo byť komplikované, tak hlavný rozhodca by tu mohla aj robiť brankára. Že by ste sa takto zoradili, aby som určite... Nie, skúste, no, dajte si dole tú obu. Vám želám naozaj, aby vaše športové výkony boli výrazne väčšie ako moje. A tak teda poďme už do toho. Gól! Poprosím teraz, aby sme si naozaj na záver pustili hymnu Parkinsoniády, to bude taká slávnostná božka a ja už len počiaru. Your smile, the light in your face, you move so stiffly, you've lost your old grace. I have a trembling and terror within me. Inside I'm still there, though I turn away. I can't
now know what's happening to you. Hey, can I help you by being strong? You must accept your life will be different. Hey there, can you cope with Parkinson? I'm told that I will not be strong and mobile. I know that I'll have to fight to survive. Can there be others struggling like I do? Will I find out? Will they help me and you? Hey there, come on now, it's time to stop sobbing. Hey there, don't waste your time, enjoy your life. You can gain strength from sister and brother, many united to win this fight. I will be strong and aim for a future. I'll not accept any hold on my life. Nations together find resolution. We'll find the answer as we'll carry on. Hey there, it's happening. Your smile is returning. Hey there, the brightness reflecting your face. We can enjoy a good life together. Hey there, the singing can reach every race. I know that we can laugh at our weakness, sharing together the good things in life. Strongly affirming faith in the future, joining together, we will win this fight. Krásny a úspešný deň vám želám všetkým. A ešte taká organizácia, ktorí ste není zaregistrovaní, nech sa páči zaregistrovať sa. Slováci, ktorí ste prišli teraz ráno z Bánova, neviem, skade ste prišli. Treba sa zaregistrovať a potom nech sa páči športovať. Držíme palce, tvoj, nech sa páči.
A Macejko. Kde sa tam dostalo? Macejko na trojku. Máte 2 hody a 0 ste. Ja čo niekto trafil? 1, maximálne 2 body. Nehodila sa. Nesvíte na hlavu. No, už ste rozhádzaní. Oranžová. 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 Peko, ty nás valí. Zelená. Takže my začíname jednou štvrtfinále. Oranžová. Bude víťaz z tohto.
Orange. Zelený. Pěti, nebudeš tady? To strašně našli. Orange. White. Zelená. Pan Richter. Zelená. Zelená je určitě, však má automaticky sama Akorát mám vyšli, ale potom. Nedaj si říct. Ne. To jsou to moje zlaté. Ale můžeme napísat tu? Tak ještě bude semifinále. Můžeme si napísat Nemůžeme právě, my jsme mezi nimi. Čiže už máš No, nechaďte nás Takže 4 ještě tu potřebuje. A můžete hrát. Chlapi, kde jste už jestli? Potřebujeme 3. Klíčový.
stali víťazmi vo všetkých kategóriách, pretože to nebolo len o víťazstvách, ale bolo to o stretnutiach, bolo to o tých vzácnych rozhovoroch, ktoré sme si mohli sprostredkovať. A veľa ešte budeme dneska prežívať celý ten večer, ktorý nás čaká, samozrejme s vyvrcholením a ohlásením výsledkov. Ale aby sme mohli naozaj pozdvihnúť čašu, dala by som rada teraz slovo predsedničke spoločnosti Parkinson Slovensko, Kataríne Felixovej, aby sa aspoň na chvíľu pre touto slávnostnejšou večerou ujala slova. Ďakujem za predstavenie, hoci ma každý, myslím si, že pozná. Všetkým vám úprimne ďakujem, že ste prijali pozvanie sem do Piešťan. Teším sa z každého milého. Ďakujem pekne hlavnému rozhodcovi Miroslavovi Farkašovi za aj zhodnotenie, aj za príjemné, povzbudivé slova pre všetkých športovcov. Ďakujem aj ja, pripájam sa k poďakovaniu všetkým rozhodcom, ale nie len rozhodcom, boli s vami mnohí podporovatelia, boli s vami rodinní príslušníci, ktorí vás trpezlivo povzbudzovali, podporovali, pomáhali vám, keď ste strácali sily. Čiže by som veľmi chcela poďakovať aj všetkým tým, ktorí prišli sem do Piešťan len kvôli jednej najdôležitejšej veci, aby tí ich príbuzní, aby tí ich blízki, aby tí ich priatelia či rodinní príslušníci sa na Parkinsoniáde cítili čo najlepšie, aby sa tu cítili ako víťazi. Ďakujem vám pekne. Troška chaosu, tu to zvládli všetci spoločnými silami na jednotku, na výbornú. A bola by som rada, keby sme na tento náš úspech, ohromný úspech pripijeme a tešíme sa z dnešného dňa. Takže poprosím, aby sme pozdvihli čaše a môžete kľudne sedieť, nemusíte sa stávať, pokojne sedkajte, vyrádi. A ja by som ešte chcela, hoci Katka ma za to asi teraz zabije, ale vy možno neviete, ono sa to celé tak nejak spojilo a prelnulo a Katka má zhodou okolností narodení. Mala včera, takže poprosím, aby sme naozaj zdvihli čaše a zaspievali sebe, ale aj Katke jedno krásne živio, dobre? Živio, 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 živio. Hey there, you now know what's happening to you. Hey there, can I help you by being strong? You must accept your life will be different. Hey there, can you cope with Parkinson? I'm told that I will not be strong and mobile. I know that I'll have to fight to survive. Can there be others struggling like I do? Will I find out? Will they help me and you? Hey
sister and brother, many united to win this fight. I will be strong and aim for a future. I'll not accept any hold on my life. Nations together, fight resolution. We'll find the answer as we'll carry on. Hey there, it's happening. Your smile is returning. Hey there, the brightness reflects in your face. We can enjoy a good life together. Hey there, the singing can reach every race. I know that we can love and our weakness, sharing together the good things in life. Strongly affirming faith in the future. Joining together, we will win this fight. A mne ešte nedá, aby som pri tej krásnej hudbe, naozaj ma to dojalo, poďakoval aj našej Paťke, že bola taká zlatá a že bola s nami celý deň a bola veľmi príjemný spoločník pre nás všetkých. Takže potlesk pre Paťku, prosím. Ďakujem. Ďakujem vám pekne ešte raz, ďakujem vám aj za trpezlivosť, pochopenie, ďakujem vám naozaj za tú energiu, ktorú som si od vás mohla nazbierať a budem o tom veľmi veľa rozprávať svojim priateľom, pretože bolo to naozaj pre mňa veľmi silný zážitok. A chcela by som vám zaželať, aby ste aj vy mali čo rozprávať, keď sa vrátite domov, aby ste mali možnosť rozprávať veľa príjemných, veselých zážitkov, možno že napínavých, dramatických z tohtoročnej Parkinsoniády zo 6. ročníka medzinárodnej súťaže, ktorá mala 9 disciplín, pretože tá jedna bola priam olympijská, maratónska. A ja by som sa chcela tiež poďakovať Patricii za to, že prijala medzi nás pozvanie. Bola fantastickým človekom a prinosu medzi nás a že nám pomohla pri všetkom. Dovolím si ho oceniť takýmto niečím aj ja. Urá! Urá! Veľmi pekne vám ďakujem, čo sa si veľmi cením. Ďakujem vám pekne. Keď budem mať problémy, keď mi bude ťažko, dám si medailu a hneď si na vás na všetkých spomeniem. Ďakujem vám. Ceny sú rozdané, hymna zaspievaná. Teraz by mal prísť ten čas, aby sme si ešte mohli odovzdať zážitky, tie, ktoré sme si nesili pri stretávkach porozprávať, aby vyfúklo všetko to, čo bolo z celého dňa. Možno, že ešte z večera, keď ste sa včera na dnešný deň chystali. Takže teraz nás čaká veľmi príjemný večer. Spievať vám budú hviezdy speváckeho neba, ktoré predpokladám si naozaj vychutnáte, pretože vám budú spievať aj na dušu, aj do ucha. Môžete si s nimi zaspievať a verím, že si s nimi aj zatancujete. Na úvod by som chcela dať slovo speváčke Šárke Rešlovej, ktorá v súčasnosti žije v Amsterdame, ale vyštudovala spev v Brne, sú tu Brňáci, takže poprosím Brňákov, aby ste ju povzbudili, posilnili potleskom. A prezradím o nej, že spievala istý čas v Amerike, v Memphise, venovala sa opere, ale dnes vás zavedie znova do sveta muzikálových piesní a verím, že si to s ňou užijete.
samozrejme nebude jediná, pretože už nám tu na chvíľu na gitare hral Marcel Norman Soták, ktorý vás vráti do čias Smolky, možno, že si spomeniete na vlastnú mladosť a vy, čo Smolky nepoznáte, tak verím, že si to užijete. Pesničky Chrisa Normana, to je to, s čím si dneska určite užijeme príjemný večer. A pre tých, ktorí majú radi jazz, pre tých, ktorí si radi večer nalejú pohárik vína, alebo si len tak sadnú a započúvajú sa do úžasného hlasu a do úžasnej trúbky jazzového speváka Louisa Armstronga, aj pre tých tu dnes, dúfam, bude chvíľa, ktorú si môžete užiť. Spievať vám bude Peter Armstrong Ondria. Takže toto všetko nás dnes čaká. Príjemný večer vám želám. Užívajte si tú príjemnejšiu oddychovú časť 6. ročníka Parkinsoniády. Petro, Huslo, nevadí, ešte na záver tohto prvého vstupu dáme jednu nádhernú vec do skupiny Smolky.